Hora. Decka, túto horu som vystúpil v mojich 2 rokoch. Môžete ísť na to. Bežte, kúkajte. Wow, jak kamzik. Wow. Už som hore. To je taká ozvena. Ja tam vyletím. No leziete, alebo neleziete? Leziete. No leziete, alebo neleziete? Neleziete. Ježiš, si v pohode? Áno, som. Au. Som skvelý. No poďte, decka. Lezeme. Idem. Ja som odvážna. Či odvážny. A ja si nepamätám mena, takže im možno budem meniť mena. Gabrielka, ty si to úplne skvelo zvládla. Jupi! Lezeš? Si v pohodě. Tak les. Jau. No, dívej. Som skvelá. Video hora sa končí.